15. a 16. septembra sa Holíč stal dejiskom druhého ročníka medzinárodného turnaja vo volejbale starších žiačok. O putovný pohár primátora mesta súperilo v športovej hale na Kolárovej ulici a v telocvični SOS Jozefa Čabelku 8 tímov zo Slovenska a Českej republiky. V základných skupinách zvádzali súboje celky Uherského Hradišťa, Havlíčkovho Brodu, Ostravy, Přerova Studienky, Senice a dve družstvá Holíča. V úvodnom stretnutí, z ktorého sú aj naše zábery, zvíťazilo domáce Ačko Holíča nad Přerovom 2-0 na sety. Zdolalo aj dvoch ďalších súperov a postúpilo do nedeľnejších záverečných súbojov, kde sa stretli dva najlepšie týmy z každej skupiny. Hráčky Holíča prehrali s Ostravou 0-2 a nad Havlíčkovým Brodom zvíťazili 2-0. Vo vyrovnanom finálovom dueli Uherské Hradište vyhralo nad Ostravou 2-0 na sety a po minuloročnom zisku titulu si druhýkrát odnieslo putovný pohár primátora mesta Holíč. Holíčske Ačko pod vedením trénera Romana Špačka obsadilo tretiu priečku. Ako štvrtý sa umiestnil Havlíčkov Brod. B družstvo Holíča sa muselo uspokojiť s 8. miestom. Veľce pozitívne hodnotím tento turnaj, lebo vlastne je to taký vrchol prípravy, čo nás čaká pred sezónou v oktobri. Ja som veľce rád, že sme sem tí družstva dostali. Odohral sa, myslím, že kvalitatívne veľce dobrý turnaj na vysokej úrovni v tejto danej kategórii. Samozrejme, teším sa z toho, že tí družstva boli spokojné a tešia sa zase do Holíča na budúci rok. Okrem medailí a pohárových ocenení pre trojicu najúspešnejších tímov, organizátori odovzdali ocenenie aj najlepším hráčkam každého zo zúčastnených družstiev. Z úspešnejšieho A družstva Holíča toto ocenenie získala Emília Batková. Mohlo to byť lepšie, ale myslím, že sme hrali celkom dobre. Bolo to aj o tom, že tento rok bol možno aj tá skladba tých súperov, že tí súperi boli takí ťažší? No skôr my sme mali iné družstvo, takže to bolo iné. Ako vnímaš toto ocenenie? Je to pre teba nejaké takové skutočné ocenenie, ktoré si vážiš? Áno, tak som rada. Turnaj bol príležitosťou k vzájomnému zmeraniu síl a otestovaniu kvalít jednotlivých družstiev. Pre holické týmy bol zároveň prípravou na nadchádzajúci ligový ročník. Tak ja si myslím, že celkovo ten turnaj bol na vyššej úrovni než minulý rok, ale ten tým minulý, čo týka Holíča, bol silnejší. To znamená, my sme dávali ten tým dohromady zo starších, mladších, prvýkrát boli spolu, takže o to si to vážim, že vlastne uhrali to tretie miesto, lebo nie je to jednoduché. A čo týka toho bedrústva, bol som prítomný na tých zápasoch, bojovali, trošku šťastia, mohli sme lepší, ale nám v tejto fázi vlastne príprave ide o to, aby tí dievčatá hrali, čo hrali všetky, a ja si myslím, že aj tí výkony boli adekvátne tomu, tej úrovni.